Takže máme po pretekoch, ako sme tu dali, nie každý deň nedeľa. Môžeme sa pozrieť na čas. Začínali sme 18:53, bežali sme 58 minút, 9:26. Je to niečo lepšie ako minulé, aj keď začiatok nebol dobrý. Boli sme rozčúvaní, boli sme po robote, mali sme veľa na vybavovanie. A ten štart nebol dobrý, ako obyčajne. Ale vždy je čo zlepšovať. A podporili sme hlavne náš región, dostali sme medailu. Boli sme distrikt. Bežali sme za dobrú vec. A ešte čo mi dávajú preteky? Je to spoznanie ľudí, ktorí majú taký istý životný štýl ako ja. A je to taká motivácia do budúcna zlepšovať sa a makať na sebe ďalej. Duško, no, čo? Duško.